Vítajte pri našej novej relácii Kavička so študentom, miesto, kde sa stretáva štúdium a talent. A tréningy, súťaže a štúdium, ako to teda je? Dnes nám k tomu niečo povie Šimon Kupec. Vítaj, Šimon. Ďakujem pekne za privítanie. Šimon, vítaj teda u nás a začneme veľmi jednoducho. Ako by si sa sám predstavil niekomu, kto ťa vôbec nepozná? Tak v prvom rade by som sa mu predstavil menom. A predstavil by som sa ako Šimon Kupec. Myslím si, že dosť ambiciózny, sebavedomý a snaživý chalan, ktorý má v živote nejaké vyššie ciele. Za všetkým hľada vyššie princípy, nejaké hlbšie významy a zmysly. Snažím sa byť dôsledný a svedomitý, snažím sa športovať, starať sa i o telo, i o ducha. Taktiež sa snažím pomáhať ľuďom, ktorých mám okolo seba. Či už je to priateľka, rodina, hlavne teda najmä môj chorý brat. A snažím sa byť takou chodiacou aurou, takou energiou, ktorý rozsieva okolo seba radosť. Keďže v živote bolo veľa zlého, tak sa snažím hlavne šíriť tú pozitívnu energiu. A myslím, že to je najpodstatnejšie, čo by mali ľudia o mne vedieť, že chcem, aby sa smiali, zabávali a nebrali možno život až tak vážne. Začneme niečo s tým štúdiom. Vieme teda o tebe, že si vybral Fakultu európskych štúdií a regionálneho rozvoja. Čo ťa na túto fakultu priviedlo? Tým, že som vyštudoval obchodnú akadémiu v Nitre Mlynácach, tak som v podstate hľadal nejaké čo najlepšie napojenie a ja som vlastne už od čias základnej školy rozmýšľal, ako v podstate nejako diverzifikovať tie vedomosti, aby som tým, že som nemal jasne vybraný cieľ v živote, čo chcem robiť, tak som v podstate rozmýšľal tak, že čo študovať, aby som mal čo najviac dverí otvorených a nechcel som ísť samozrejme na gymnázium, pretože som si nebol istý svojimi krokmi o 4-5 rokov ďalej. Tak som si vybral obchodnú akadémiu a v podstate po obchodnej akadémii som uvážil FŠR ako najlepšiu cestu, pretože tam sa v podstate venujeme aj ekonomike, v podstate boli tam aj základy účtovníctva, ale zároveň sa staráme aj v podstate nejako o tú krajinu, o regionálny rozvoj. Riešime tam Európsku úniu, čo pre mňa ako pre napríklad športovca a zakladateľa športového klubu je veľmi nevyhnutné ovládať tieto veci. A som za túto voľbu veľmi rád, pretože jednak či už zo strany vyučujúcich, alebo či už zo strany poskladania predmetov mi to naozaj veľmi vyhovuje a som šťastný za to, že nemenil by som to určite. Vieme o tebe teda, že spomínal si, že si založil klub športový a dostávame sa teda k tvojej vášni a to je silový trojboj. Povedz nám, ako si sa k tomuto vlastne dostal? Len aby som to teda uviedol na pravú mieru, ten športový klub, ktorý som spomínal, tak v podstate je z kalisteniky, zo street workoutu. Vlastne v skratke ma kamarát, keď som mal 14-15 rokov, zavolal, že chce začať rozvíjať u nás v Dedne vo Veľkom Záluží nejakú pohybovú aktivitu, tak sme si vlastnoručne postavili workoutové ihrisko, kde v podstate môžem teraz takto verejne odhaliť. Tento rok budeme hostiť majstrovstvá Slovenska, čo funguje ako nominácia na majstrovstvá sveta. Robíme tam tréningy, pracujeme tam s mládežou, ale čo sa týka silového trojboja, v podstate som mal taký životný downfall, kedy som aj mal dosť problémy so štúdiom. Neviedol som zrovna reprezentatívny život. Boli tam proste rôzne externality, ktoré ovplyvňovali moje bytie a vlastne hlavne škola a silový trojboj ma z tohto celého vytrhli. Keďže som objavil, že máme na SPUčke fitko, prišiel som tam a tam som spoznal v podstate aj môjho, môžeme to nazvať, trénera, mentora, lektora Lukáša Masára, ktorý mi ukázal spolu s ďalšími chalanmi krásu tohto športu. Ja som vtedy v podstate iba začínal cvičiť, bol to november 22. Prijali ma do občianskeho združenia Vitruvian, zobrali ma na prvé majstrovstvá Slovenska v Košiciach, za čo som naozaj veľmi vďačný, pretože toto celé odštartovalo jednu nádhernú cestu, ktorou stále kráčam a som tomu celému veľmi oddaný, veľmi motivovaný a hlavne veľmi vďačný, že som mal tú možnosť. Aké pocity si zažíval vtedy v tých Košiciach na tých majstrovstvách? Ja som vtedy trénoval veľmi krátko, trénoval som vlastne od toho novembra 22, pre mňa bol ten šport úplná novinka, ale tie pocity boli úžasné. Ja som vlastne nasával tú atmosféru, bolo to pre mňa niečo úplne nové, až mám zimomriavky teraz. Bol som tam vtedy s kamarátmi, ktorí proste boli v tom športe oveľa lepší. Vlastne Daniel Kiš aj zobral vtedy medailu, takže výprava bola úspešná.
Bolo to super, ja som skončil posledný, absolútne bezkonkurenčne posledný, ale myslím, že som mal najväčší úsmev pri predávaní diplomov, lebo ja som absolvoval spolu s mojím teda trénerom Lúkim celú súťaž. Pre mňa to bol obrovský úspech a napriek tomu teda, že som skončil posledný, to malo pre mňa veľkú váhu. A tréningy v školách a súťaže, znie to teda dosť náročne. Vedel by si nám povedať, ako vyzerá tvoj deň? Môžem to sa pokúsiť priblížiť tým, že som spomínal, že mám handicapovaného brata. Môj deň teda začína s obudením a automaticky znesením môjho brácha z postele do obývačky, keďže máme poschodový dom. Následne sa teda chystám do školy, sadám do auta, prídem do školy, či už na prednášky alebo cvika. Cez obedovú pauzu si idem vyriešiť mojich zverencov, klientov, takže hodinku, čo mám na obed, som vo fitku a trénujem. Pomedzi to, keď aj vyjde nejaké okno, samozrejme tam hneď hľadám priestor na tréningy. Moje tréningy sú vo voľnom čase, kedy stíham, ako mi to vychádza. Taktiež, keď skončí škola, hneď sa presúvam na iné boisko. Mám jednu skupinku v Pate, kde trénujem teda detská street workout a mám 2 skupinky vo Veľkom Záluží. Jedlo niekedy stíham, niekedy nestíham, ale teda to gro toho dňa sú tréningy, sú možno príprava na nejaké súťaže, sú prednášky a cvičenia. A potom je to samozrejme čas strávený najvzácnejšie, hovorím či už s priateľkou alebo hlavne s bráškom, doma pri nejakých spoločenských hrách, prechádzka, zobrať niekam von. A väčšinou, keď tento celý kolobeh skončí, tak býva tak 11 hodín večer, kedy vlastne sa pristihnem pri počítači, že buď robím seminárku, alebo si robím tréningové plány pre mojich chalanov, alebo si riešim svoje nejaké veci administratívne. Zažívaš taký ten dennodenný stereotyp? Aj keď každý deň robím to isté, tak stále sa mi to obmienia počas obdobia v roku, napríklad keď teraz organizujem tie majstrovstvá Slovenska, tak 3 mesiace mám naozaj intenzívne riešenia vecí ohľadom tohto eventu. Keď máme skúškové obdobie, tak zase prioritizujem školu, keď je súťaž, prioritizujem šport, keď majú klienti súťaž, prioritizujem ich šport, keď má brácho buď nejaký problém alebo oslavu, tak prioritizujem zase tú rodinu. Mám okruhy vecí, ktorým sa venujem a vždy podľa dôležitosti alebo ako moc v úvozovkách horia tie veci, tak mám prioritu a všetko ostatné sa Bohu vďaka, bohužiaľ prispôsobuje tým veciam. Úprimne, častokrát je to, že všetko sa prispôsobuje rodine a športu, ale som za to svojím spôsobom vďačný, pretože ma to motivuje, že ak chcem, aby tie veci fungovali, musím všetky plniť. Spomínal si, že teda organizujete tie majstrovstvá sveta, teda Slovenska, pardon. Čo by si nám k tomu vedel povedať niečo bližšie, respektíve čo k tomu nám môžeš povedať? Môžem povedať k tomu to, že je to už 7. podujatie pod vlastne mojou hlavičkou, pod mojou záštitou. S kamarátom, ako som spomínal, sme zakladali klub. V podstate on ma prizval ako súčasť partie a v podstate s Karolom sme teraz dvaja zakladatelia tohto športového klubu. Začali sme s jamom. Bolo to iba stretnutie street workoutistov, atlétov. Stretli sme sa nezávisne, sme si zacvičili, ale potom sa nám úplne nepáčilo, akým smerom v podstate na slovenskej scéne sa uberajú tie súťaže. Či už to bolo finančne náročné, alebo zle koncipované, zlé pravidlá, ťažké rozhodovanie, tak sme si to spravili jednoducho po svojom. Tento koncept sa ľuďom veľmi zapáčil a minulý rok sa môžeme popíšiť medzinárodnou účasťou a 70 pretekármi, čo nás teda motivovalo k tomu, aby som si zavolal s majstrom sveta z Čadce, s Dominikom Klimekom a dohodli sme sa, že tieto majstrovstvá Slovenska budeme organizovať u nás vo Veľkom Záluží na našom ihrisku. No, povedz nám, spomínal si, že s financiami to je náročné. Ako to budete financovať, ak môžeš prezradiť niečo? Hlavná časť finančnej podpory spadá v podstate na našu obec, na Veľké Zálužie, ale tým, že tá súťaž je naozaj finančne náročná, tak bez ďalších sponzorov a nejakých externých partnerov by sa to absolútne nedalo. Takže týmto štýlom to financujeme. A častokrát to ide aj zo svojho vrecka. Ak by sme rátali teda náklady na čas, pohonné hmoty a energiu, tak určite tam veľa ostáva aj od nás.
Čo to znamená pre teba, že niečo takéto spolu organizuješ? Pre mňa to znamená česť, ale hlavne odkaz, pretože ja, ako som spomínal, som človek, čo za všetkým vidí niečo viac a aj ja som mal 16 rokov, tiež som robil street workout a tiež som chcel chodiť po súťažiach, zúčastňovať sa, byť časťou nejakej komunity a teraz cítim nejakú spoločenskú zodpovednosť za to, ukázať tým mladým chalanom, že poďte sem, tu máte svoje miesto, poďte, kašlite na nejaké kluby, alkohol, poďte sem, zasúťažme si. Snažím sa ich oceniť vždy adekvátne, či už nejakou finančnou odmenou, alebo naozaj nadúpanými balíčkami pre výhercu. Naozaj u nás, kto vie, nevyhráš šálku ani pero, ale vyhráš naozaj veci, ktoré potrebuješ k tomu športu, k rozvoju. Teraz, keď riešime teda to, že je to nominácia na majstrovstvá sveta, tak určite budeme riešiť, ako najviac pomôcť tým mladým s finančným zabezpečením cesty, ubytovania. Pretože chápme to, že to sú ľudia väčšinou do 20 rokov, sú to študenti stredných škôl a naozaj jednoducho nemajú prostriedky, väčšina z nich na to, aby teraz vyleteli niekde na týždeň a tam sa prestravovali a v podstate prežili. Takže ja určite vidím v tom najmä odkaz pre tých mladých a motiváciu, aby ostali v tom športe. Aj keď sa mnohým zdá, že na Slovensku to vymiera, tak ja chcem byť možno ten posledný Mohikán, čo to udrží a dá tu nejakú nádej, že ten šport stále. Kým som tu ja, tak street workout na Slovensku určite bude žiť. Spomínal si, že si mal také náročnejšie obdobie, aj počas štúdia, aj počas viacerých vecí. Stalo sa ti, že si vynechal súťaž kvôli skúškovému obdobiu, alebo aj naopak, že si nešiel na skúšku kvôli nejakej súťaži? No zatiaľ sa mi stalo maximálne to, že som skoro 24 krát vyhorel z toho stresu, čo je v podstate potvrdiť aj môj tréner, ale nestalo sa mi ešte, že by som musel vynechať skúšku alebo súťaž kvôli skúške. Vždy sa mi to, musím dodať, že hlavne vďaka trpezlivosti a ústretovosti aj pedagógov a aj ľudí z klubu tieto veci môžem klbiť a hlavne teda vďaka mojej rodine, ktorá mi s tým naozaj čo najviac pomáha ma odbremeňovať od nejakých vecí, aby som sa mohol venovať zase týmto svojim veciam. Ako predchádzaš vyhoreniu? Snažím sa vždy odstúpiť od tých vecí Niekedy je naozaj potrebné, aby človek vyšiel z toho kruhu a snažil sa pozrieť na tie problémy buď z tretej osoby, alebo trošku metaforicky zhora. A taktiež som vďačný veľmi mojim kamarátom z partie Človek 2.0, kde sa považujem teda za hrdého a čestného člena, ktorí mi naozaj pomáhajú veľmi spájať mentálne zdravie s tým psychickým. Hlavne vďaka Petriskovi, ktorý či už telefonátom alebo vybehnutím niekam na chatu bez telefónov, bez technológií, samozrejme bez alkoholu, športová chlapská chata. Porozprávame sa o tom, čo nás ťaží, aké máme problémy. A naozaj človek, keď z toho vystúpi, nie je priamo ako aktér diania, ale je iba pozorovateľ, tak dokáže naozaj vidieť veľké súvislosti, ktoré vnútri, v tom svete, ktorý okolo teba horí, nevidíš. Takže vyhoreniu predchádzam najmä odídením. Ironicky, keď máš pocit, že najviac tlačia na teba a najviac vtedy potrebuješ byť produktívny a už cítiš, že sa to trošku láme pod tebou, tak vtedy musíš trošku odísť a vidieť iný pohľad, aby si vedel tie problémy potom racionálnejšie vyriešiť. Takže určite vtedy treba trošku pustiť tú úzdu, nechať veci iba nech plynú a snažiť sa potom do nich naspäť zapojiť a snažiť sa ich riešiť. Spomínal si pred rozhovorom, že pôsobíš v nejakých kluboch. Vedel by si nám približiť v akých? Tak najmä pôsobím ako tréner, pôsobím vo svojom klube Honest Dulag Muscles, taktiež pôsobím vo fitku Slavia Leviatan ako tréner a ako atlét pôsobím v klube silového trojboja a kulturistiky Piešťany a to je asi všetko. To je dosť klubov na jedného, ale v pohode, mám to rád. Ktorý z týchto klubov ti je najviac srdcu blízky? To sa absolútne nedá určiť, pretože jeden klub som vlastne spolu zakladal, v druhom klube som v podstate v klube. Je to združenie, Slavia Leviatan je združenie, kde sa v podstate cítim ako doma, obklopený ľuďmi, ktorým záleží aj na mojom raste, na mojom progrese a ja sa snažím tiež prinášať niečo na stôl, aby som sa iba neviezol. A čo sa týka klubu KSTK Piešťany, tak tam v podstate
Pracujeme s mládežou, pôsobím tam ako súťažný coach dorastencov. Tiež tam, myslím, mám svoju rolu a svoju úlohu, za ktorú som veľmi vďačný, keďže v tom klube som plus minus rok. Takže som vďačný a určite verím, že sa raz vrátim ako atlet po mojom zranení. Aké sú tvoje plány na najbližších 5 rokov? Respektíve, kde sa vidíš o 5 rokov? No, myslím, že keby túto otázku dostali na pohovore, tak asi ma nevezmú, pretože rád plánujem, ale v podstate veľmi rád žijem v prítomnosti a v prítomnom okamihu, takže môžeme riešiť možno, kde sa vidím o 5 hodín a ani to ti možno nebudem vedieť úplne presne zodpovedať, keďže som človek, čo žije v prítomnom okamihu, snaží sa užívať prítomný moment a snažím sa žiť taký freestyle. Čím som starší, tak tým menej mi to ide, pretože už prichádzam do fáze, kedy treba plánovať a rozmýšľať, ale o 5 rokov určite sa vidím s nejakou stabilnou klientelou, dúfam, že už aj s potomkom, s doštudovanou školou, s inžinierským titulom. Možno, keď budem idealizovať, tak vo vlastných priestoroch, kde budem šíriť vlastne tú moju myšlienku a tú moju osvetu. A vyrovnaný, spokojný život, to vidím vo svojom okolí o 5 rokov. Dúfam, že sa to čo najbližšie podarí naplniť. Vedel by si predstaviť, že by si mal svoje vlastné fitko alebo nejakú sieť? Určite áno a teda nebudem tajiť to, že s touto myšlienkou pracujem. Avšak nie tak intenzívne, keďže momentálne som vo fitku, ktoré mi naozaj koncepčne neskutočne vyhovuje, tým, že nemusíš mať stroje na to, aby ty si mohol byť stroj. Naše fitko je pre ľudí, ktorí chcú mákať. Takže určite, ak by raz bola šanca začať šíriť nejakú svoju značku, svoj brand alebo svoje fitko, určite sa budem uberať podobným štýlom, keďže ja som zastanca street workoutu, čo je cvičenie s vlastnou váhou a momentálne som aktívny trojbojár, čo je v podstate cvičenie, kde ti reálne stačí činka ako túče. No, ešte stoja nad repy a lavička na benče, ale naozaj k tomu, aby si bol šťastný, silný, rýchly a štíhly, nepotrebuješ absolútne nič a to dokazujeme v podstate ja aj ľudia okolo mňa svojimi výkonami a svojim presvedčením. Takže viem si to predstaviť, pohrávam sa s tou myšlienkou, ale hovorím nie až tak intenzívne, pretože momentálne som na mieste, ktoré mi veľmi vyhovuje a som za to miesto veľmi vďačný. Považuješ sa v súčasnosti za nejakú formu značky? No, myslím si, že svojím spôsobom určite áno a svojím messageom, ktorý sa snažím predávať hlavne vďaka môjmu bratovi. A verím, že ak by on mal na to kapacity, by to robil on, pretože má na to plné právo. Ale považujem možno ani nie tak seba, ako moju rodinu alebo okruh mojich blízkych za značku. Možno nie komerčného charakteru, ale skôr nejaké, nazvieme to, hnutie. Možno nejaké presvedčenie, nejaká skupina ľudí, ktorí veria tomu, že jednoducho neexistujú skratky, že nie je správne vyberať ľahšiu cestu, že musíš si odmakať, ak niečo chceš, že nič nepríde zadarmo. A vlastne toto sú formy myšlienok, ktoré ja šírim a ak sa niekto ku mne chce pridať alebo proste s tým súhlasí, tak asi sa to dá považovať za svojím spôsobom za značku. No, pomaličky sa, Šimon, budeme blížiť k záveru nášho rozhovoru. Povedz nám, čo by si chcel odkázať mladým ľuďom, ktorí chcú niečo dosiahnuť, ale boja sa, že popri škole a štúdiu to nebudú všetko zvládať. Ja by som len chcel odkázať všetkým, aby si v živote jasne určili priority a v podstate svojím spôsobom aj pochopili, kde je ich miesto. Ak niečo naozaj človek chce, ak to chce dokázať, nebude brať nejakú ďalšiu vec ako prekážku. Taktiež ja chcem byť úspešný tréner, atlet, športovec. Škola nie je prekážka, je to mnohokrát len prostriedok, ako skvalitniť tieto ciele, ako ich dosahovať racionálnejšie, ako byť v tom lepší. Takže sú to dve veci, ktoré vedia veľmi dobre spolupracovať a určite by som to nebral ako prekážku. Ak si niekto vybere štúdium, ktorému naozaj musí obetovať veľmi veľa času, energie, priestoru, cestovania napríklad, bude ťažšie to dosahovať. Ja mám tú výhodu, že som nedaleko Nitry, že dochádzam, že nepotrebujem cestovať. Avšak myslím si, že
všetko vedia byť výhovorky, takže kým to aspoň neskúsite, tak o tom neuvažujte, správte to. A v podstate život je moc krátky na to, aby som sa bál vecí, ktoré vyskúšať a ktoré nevyskúšať. Ak to chcem, ak to tak cítim, tak to spravím. A v podstate každé rozhodnutie je správne. Nech už to znie akokoľvek sa rozhodneš, vždy to je správne, pretože v ten moment to tak cítiš, v ten moment používaš všetko svoje know-how a knowledge, ktorý máš, aby si vytvoril to najsprávnejšie rozhodnutie. Takže ak to chceš, tak to správne rozmýšľaj, nie si nikomu nič dlžný, nemusíš nikomu nič vysvetľovať. Jednoducho, kým nemáš záväzky, rob rozhodnutia, študuj, športuj, venuj sa správnym veciam a hlavne sa neboj. A na záver nám povedz ešte, čo si najradšej dáš ku káve? Biely Monster, keďže kávu mám rád s veľa mliekom a veľa cukru. Ďakujeme Šimonovi, že si s nami posedel pri kávičke a veríme, že teda pre mnohých z vás bude určite inšpiráciou. Šimon ukázal, že keď má človek cieľ, všetko sa dá a dá sa to sklobiť aj so štúdiom, aj s tým, čo vás baví. A nezabudnite, úspech sa varí presne tak ako káva, s trpezlivosťou a chuťou.